Ahoj, vítajte kto zase. V tomto videu som našiel Windows 7 SP1 Ultimate macOS X edícia. Tak ja som si proste povedal, že toto bude dobrá a vtipná vec nainštalovať. A máme ešte návštevníka. Tu máme návštevníka. Takže sme v mojom obľúbenom menu. USB hard drive. Drevo. macOS X Edition is starting. OK, to je dobré vedieť, že to funguje vôbec. Alright, takže next. Áno, chceme 86 architektúru. Takže nie je tu Apple logo, možno, že to bude, ale ja viem. Neviem, čo tu je OOB, teraz to zistíme. Tak, môj bože! OK, Macintosh. OK, môj, čo je s tým? DualShots macOS X Edition. Vyzerá ako to ako najviac 2010 font, ale OK. Windows is finalizing your settings. OK, ide to. Takže preč toto vymážem a dám preč, aby tu náhodou nebol nejaký bloatware, ktorý mi vymáže všetko. OK, čo tu máme? Takže toto vyzerá ako Windows, len proste, že by momentálne postihnutý. A máme tu Finder. Nie som Apple user, nie som, on to viem. To je Safari. And the Internet Explorer má toto Safari logo. Mám taký pocit, že by to malo prísť s bloatwareom, ale nevyzerá to, tak proste to normálne Windows, len počkajte, mám jednu vec, musím urobiť tu. OK, don't save, keď ho budem musieť volať Bob. Takže máme tu next, what? Ukáž. Je tu Iron inštalované? Alebo Herzer, máme tu Iron Man. macOS X, OK. Toto je trochu viacej toto je lepšie. Okrem toho pozadia. Takže máme tu Internet Explorer. Môžem robiť Command Q. To potom nie je Windows 7 macOS X. Keď nemôžem robiť Command Q. Také sklamanie. Keď nevie niekto, čo robí Command Q, tak to zavrie celú aplikáciu, pretože keď dáte takhle X-ko, tak on to nezavrie celú aplikáciu. A to taktiež viem, nepoužívam stále Apple. Čo tu ešte máme? Nezmenili profilky. Ale zmenili logo na Paint, aj keď je to veľmi zle vidno. Je tu Pinball. Nie, ale je tu Minesweeper. Tak poďme fajn. Exit. Tak čo tu ešte máme? Máme tu Solitaire, ale to koho zaujíma. Takže, posledná vec, čo urobíme je CM to vyzerá strašne zle, bože, ešte horšie. Takže teraz, zistil som to tak, že čo teraz to robí, je, že ničí všetko na tomto počítači. Takže môžeme kľudne pozerať, ako sa všetko ničí. Kľude. Nie. OK, už je to hotové, ale všetko je v poriadku. Tak už nie je v poriadku. Nie. OK. Pozrite sa na to. Mám veľmi rád, že môj disk OK. Takže teraz ideme urobiť takže shutdown nefunguje. Takže keď sa vám video páčilo, tak budem veľmi rád, keď dáte like a odber a vidíme sa na budúce. Bye bye!